ovplyvnila. Dnešná časť rozprávania riaditeľky Spišského múzea v Levoči o majstrovi Pavlovi bude venovaná jeho synovi Lukášovi. Ten, ako by sa na tú dobu očakávalo, sa mal stať pokračovateľom otcovho remesla, no nepríjemná udalosť to všetko zvrátila. Práve v rodine zažil takú udalosť, ktorú nechce zažiť žiaden rodič. A síce jeho syn sa dostal spolu s kamarátom do bitky a v tej bitke ubili na smrť tovariša, ktorý pochádzal z Krakova. Túto udalosť opäť zaznamenal kronikár Konrad Šperfogel, ktorý ale aj napísal, že teda mladí vrahovia, tak to označil syna majstra Pavla aj jeho priateľa, po čine ušli do tunajšieho kláštora minoritov. To miesto bolo opevnené a malo právo azylu. Takže zrejme Guardian Rehole súhlasil a dal, prichýl týchto mladých výtečníkov. Za dobu, dokiaľ sa oni tam uchýlili a dostali ten azyl, tak rodičia majster Pavol a otec toho druhého sa snažili vysporiadať nejakým spôsobom s otcom zavraždeného, aby teda nevznášal požiadavku potrestania, čo by znamenalo hrdelný trest na očiach mesta, alebo pokiaľ by sa im podarilo utiec z mesta, to je jedno, kdekoľvek by sa objavili, boli by dolapení a na mieste teda, buď do najbližšieho mesta, ktoré malo právo meča, alebo doviedli by ich do Levoče. Aj tak by boli zaplatili za tento čin hrdelným trestom. Majstrovi Pavlovi a tomu druhému mešťanovi sa podarilo dohodnúť, spísali zmluvu a zaplatili otcovi zavraždeného a tým pádom ten nevzniesol požiadavku potrestania podľa stredovekého práva, kde niet žalobcu, niet ani činu, takže celé to bolo takto uhladené. Je známe, že ten druhý, teda ten priateľ Pavlovho syna sa v roku 1550 do Levoče vrátil a potom žil normálnym životom ďalej, ale Pavlov syn sa strátil. Je zmienka o ňom neexistuje, dokonca ani poznáme aj pokonanie majetkové, keď zomrela manželka majstra Pavla, ale nikde viac sa rodina tohto syna Lukáša nezmieňuje. Otázne je, čo sa mohlo stať. Mohol sa dať naverbovať k vojsku a zahynúť. Mohol odísť do sveta, rodina zanevrela na neho a jednoducho už sa viac neozýval. Ale nedávno som uvažovala aj nad tým, že teda mohol ísť, tak dnes by sme povedali, že mohol ísť do seba a že ten azyl, ktorý mu poskytli minoriti, mohol prispieť k tomu, že stal sa reholníkom a tým pádom nemohol ani narokovať na, možno došlo na začiatku k nejakému majetkovému, nie že vyrovnaniu, ale jednoducho prispeli reholi a mohol zostať v reholnej anonymite a tam aj zomrieť. Je mnoho možností. A ďalšia taká zaujímavá vec, ktorá vyvstala z takých bočných výskumov je, že detstvo a mladosť sa v stredoveku vnímalo časovo v takých troch úsekoch. Takže prvých 7 rokov, druhých 7 rokov, od 14 rokov do veku vtedajšej dospelosti 21 rokov už musel naozaj pracovať ako remeselník alebo musel sa venovať niečomu, čo ho potom živilo. Ak v rodine bolo viac synov, tak samozrejme sa rozdelili, ale obyčajne najstarší syn sa musel venovať, alebo otec ho priučal remeslu, ktoré ovládal aj on. A keďže Pavol mal iba toho jedného syna, tak tipujem, že v čase, keď došlo k tomu incidentu v roku 1537, tak Pavlov syn zrejme už bol v tom treťom období detstva a že zrejme sa priučal otcovmu remeslu, lebo bol jediný syn a Pavol mal zavedenú dielňu. A ešte zrejme nemal 21, pretože že keby mal už 21, tak už by bol dospelý a už by asi rodičia veľmi nemohli zakročiť. Ani nebolo, ne,
nejak by neboli až tak zodpovední. Čiže predpokladáme, že na prahu mladosti sa došlo k tomuto incidentu. A keďže sa vie, že tá obeť bol tiež tovariš, tak otázne je, že či Lukáš ako tovariš u svojho otca, možno aj ten druhý bol tovarišom buď tam, alebo u nejakého suseda, že či je až tak celkom vinný ten Pavlov syn, či tu nešlo o nejakú roztržku, ktorá bola provokovaná aj z tej druhej strany a vyvrcholila jedno nedeľné popoludnie, kedy došlo k bitke, lebo ten Krakovčan nezomrel hneď, on zomrel na následky tej bitky. Takže môžeme si domýšľať aj takéto, z takých nepriamých indícií, aj takéto okolnosti. Je pravdou, že práve pri tom pokonaní v roku 1537 sa majster Pavol spomína už naposledy ako živý človek, teda pri živote. A potom ďalšia zmienka nepriama, ktorá sa viaže k Pavlovi, je z roku 1542, kedy sa už spomína len jeho manželka ako vdova. To, ako táto nepríjemná udalosť zasiahla do života majstra Pavla, zostáva zahalené rúškom tajomstva, podobne ako celý jeho život. V budúcej špeciálnej časti, v ktorej siahneme aj do nášho archívu, priblížime fakty, vďaka ktorým dnes vieme o Pavlovi to, čo vieme. Pre dnešok vám ďakujeme za pozornosť a veríme, že svoju priazeň nám zachováte i o týždeň 18. mája, kedy odvysielame 20. tohtoročné vydanie Levotského týždenníka. Dovtedy do síta užívajte májový čas.